má trošku. Ja ho mám opačne, ja mám takto držať. Ono má opačne, odpadne. Seba natáča. Odpadne z neho. Teraz seba točí. Počúvaj, vieš, aké toto budú? Selfie. Do neba ideš vlastne. Ty keď vyjdeš tam, to kresťanky pôjdu po tebe. Poď, ako, aj tak si tak odfúkni na tú ruku, vieš, jak to robia tí profesionáli, že si odfúkni na tú ruku. Šuti. Odpilies, potom sa budeme baviť o niečom. Toto nedám. Prečo? Nedám. Snaž sa to lano mať. Tak. Les, keď odpadneš, nevadí. Tam ďaleko nepôjde. Ale chápe filozofiu. Ako ideš, Hej. Teraz nohy daj doprava a vľavo sa chyť tej trhliny. a skáďal chceš ísť? Ty chceš ísť zľava? Cestu? Stále nevidíš. Nevidím. Stále nevidíš. Aha, musí byť. Pustiť sa pustil, a ja som pustil do gati a myslel som si, že aké to je super. To vydávaj, potom radšej. Robíš video? Jasné, celý čas. Fucker. Čo, však sa snaž? Však to si ty. Nič, potiahnem to asi doprava. Poďani, lebo na videu to bude vyzerať na piču, keď spolke skončíš. Choď doľava, choď doprava vlastne. Choď doprava. Na ľavú nohu máš vyššie. Pozri sa, to je čo, motyl tam, alebo čo? No nie motýl, to sa nemôžeš. Nie? To povedal, že nemôžem. Skús. Môžeš, všetko. Fáno je taký uvoľnený. Nech ho trošku mykne. Večer platíš pivo. No, potiahnem si ťa trošku, aby si ma povolil. Hej, kde si sa ty vyštveral, chlapec? Pozri sa, aký je šikovný. Musím to potiahnuť. Teraz presne tak, napravo sa. Musím to potiahnuť napravo. Hore, zaťahneš hore. Oj. Hore. Do stredu viac. Drž sa v strede. Dobrá skala. Posun si lano trochu. A snaž sa po ľavej strane ísť viac, jak po pravej. Šuti, dlho to trvá, už ma boli ruka. Jeho bolia ruky, vieš, aké Nie, že teba bolia ruky, no? Presne, dobre ti povedal. Teba nebolia ruky, mňa bolia ruky. Ale pozri si, tie zvuky bojuje, jak lev. Za chvíľku, keď sa tam pozrieš hore, to je jak osvietenie. Telefón normálne, to prdele. Čo sa bojí zase o svoje ony? Áno. Prácu? Kde si? Ty vole, končím natáčaním. Nedáš ma ani oný. No tak dobre, tak daj vrchol, ale rýchlo. Počkaj, však si mimo záberu zase, čo to... Počkaj, pozrieme sa, istiaci. Pozrite sa, tu sú niektorí jak šípy. Pozri sa na ten šutík, kde je už.
Zatlieskaj. Zatlieskať je ja. Dole na zemi. No a teraz príde tá najkomickejšia vec. No. Ty si dobrý spolukomentátor, drž ma. Idem dole. Odopni ho, pán. Nech sa zabaví. Aj mňa to priťahuje. No, dávaj. Vezi ty tam dobre? Aj by sme mohli ísť, nie? Môžeš vypnúť. Vypínam.